My vyrážame smer Slovenska. Dovolenka začína. Nech sa páči, pani. Ďakujem. Už tu máme čierneho pasažiera, či bieleho? Utekáme z Anglicka do Európy pred dažďom, ale ako si nás ten dažď stále predbieha. Počuli ste, čo som hovorila. A teda Kiarka to isté, tá nespala vôbec celú cestu. No a Miláčik to ani nehovorím, lebo ten musí ešte aj šoferovať. Dobré ráno. Tak, samozrejme, že som vám včera večer o 10:00 sme prišli, zabudla natočiť izbu, tak ju natočím aspoň teraz. Sice už nie je v pôvodnom stave, ale vyspali sme sa tu veľmi dobre. Postele úžasné, matrace, kúpeľka super tiež, ukážem vám to. Takže takto to vyzerá nejak. Dva nočné stoliky, na každom lampička. Táto sa dá ovládať aj z postele, tam s tým vypínačom a tuto televízor. No a kúpeľňa je takáto. Tiež skrinka, WC, sprcha. Samozrejme, že nie je to žiadny taký, že komfort, že nejaká chladnička alebo čo, ale nie je to hotel, je to motel, dokonca je to na pumpe. Ešte vám to ukážem z okna. Tam máme auto. Hej, takže takto to vyzerá. Veľmi dobre sme sa tu vyspali, ešte aj klimatizácia tu je. Veľmi dobre sme sa tu vyspali, takže nemôžem nič namietať, niečo zlého. Úplne super. No. Máme všetko, nič sme si tu nezabudli, to je hlavné. No, ideme. Mali sme 108.
Tomáčik už umýva poháriky na kavičku, on je úžasný. Idem ich umyť? Poháre? Nie? Ja, že umývaš poháre. Už som ťa pochválila. Dobre, dobre. Chceš kafe? No, môžeme si aj uvariť. Á, dobre, budem to hodinu stáť ďalšiu. Dobre, dobre. Tak. Ja si ho nahrávaš. Čaute, kúpila výborný ohriavač moja žena. Á, dobre, no. Aj toto z tých dverí vyhoď. Kiarke daj kopať. No, dám. Karinka je hladná, že? Kde si? No, počkaj. Ešte hodíš toto do... tie pasy tam. Dobre, ja jdu. Dobre, choď, ja idem. Nech je to s tebou, nepôjdu. No, Kiarka, tu buď. Kde máme misočku? Počkaj. Ho. Musíme nájsť misku. Asi to nevidíte. Neviem, lebo na to nevidím. Jarka sa rozhodla, že počas jazdy nebude jesť čisté granule, tak jej tam dávam trošku tej konzervy, inak ju krmím barfom. Večeru má barf a raňajky máva granule, ale čisté. No, sme si to takto uľahčili, teda ja som si to, lebo ja ju krmím, uľahčila tým, že Peťo mi kúpil konzervy. Tu si? Budeš papinkať? Áno? Tu buď, Kiarka, tu buď. Pozri, čo jej robím tej našej Kiarinke. No. Dajú asi sem tú konzervu. Kiara. Sadni pekne. Sadni. Tak si dobrúčka. Môžeš. No tak ešte, aby som vám to trošku tak priblížila. Toto je, myslím, že tam týmto smerom je pumpa. A toto je vlastne ten motel, v ktorom sme spali. A spokojná som. Tuto v tejto izbe hneď prvej dolu. Chvíľočku si počkáme na Peťa, lebo však šiel zaniesť kartu a išiel kúpiť aj kávu. No, tu sú elektrické nabíjačky. Spapinkala. No, ona teraz bude na panička čakať. Že? Lebo no, to je katastrofa, že tu není.
Dobre, stačí. Ešte trošku. Ešte tam trošku zostalo. Čo s týmto? S týmito. A paniček už ide. To je radosti, že už ideš. To je takýto šoko. To mne? Čokoládový koláč, no. A ty si čo kúpil? Ja nechcem teraz nič, ja si dám potom lupienky. A my ideme pokračovať? Kde? V tom sladkosti. Ako my, ako vy? Áno, ako my. No teda. Dobre, môžeme ísť. Jarik, poď. Takýto koláčik. Papala, áno. Áno? Kávička. Dobrúčka. Nemecká. Dobrúčka je ona. No celú noc bola dobrúčka. Spinkali sme celú noc, ale však ona celý deň nespala, takže... No dobre, tak my ideme. Tak, raňajočky máme. Celý čas nám prší. Spravili sme si krátku prestávku, aby sa Kiarinka prebehla, takže nám tu smrdí mokrý pes momentálne. Dobrú chuť. Ďakujem. No, najeme sa a ideme ďalej. No, oboznám nás, kde sme, lebo ja vôbec neviem. Sam Polten. Pred Viedňou kúsok, je tu nejaká nehoda, tu zavretý pruh. To policajti zavierajú. Vlastne dva pruhy idú rovno, jedný do protismeru a v tom protismere sa asi stala nehoda v tom pruhu, takže to uzavreli. Nechali iba títo dva vlastne. Toto uvidíš, kúkaj. No, aha, a títo chudáci tu zostali zakliesnení. To je to brzdenie, myslím, či? Nie. Toto niekde tu bude. Aha, ešte až tam vpredu? Aj tak sme mali šťastie, že sme neboli tu vedľa. Tak týmto tu nie je čo zavidieť. Môže sa mi posmievať. No tak. To by som nerobila isto. To musí byť čerstvé, ale. Aha. Ešte teraz policajti prišli. No ale kolóna pekná dlhá už. Však sa to bohužiaľ niekde vpredu stalo, vieš? Aha, no však samozrejme, že vpredu. A obísť to nemáš ako, no takže. No. No ešte tu, aby... Tuto to chýba ešte. Nie. No ale oni tu už dosť dlho stoja, lebo Však. pozri, sú povychádzaní. Koľko je to ešte po navigácii? Kus. Aha.
už sa pohli? Už to asi upratali. Zastavíme sa na... Kde? Na Piesku alebo na Zelenči. No, tak asi na Zelenči, že? Pôjdeme si dať... okruhom, to už asi otvorené, takže... Slovenský hotdog, ktorý si vždy dávame, keď ideme tadiaľ. Aj keď ideme na čo? Na hokej? Na futbal. Na futbal. To je žiadna kontrola, človeče, dobre. Bývame v tomto karavane, je tu hrozne teraz neporiadok. Mohla by som tu aj upratať trošku, že, ale aj to bude, keď bude čas. No a ukážem vám to tu trošičku, ako to tu vyzerá. Je tu nádherne. Máme tu len takú latrinku, my tu síce máme vecko v karavane. Teraz nás je tu málo momentálne, lebo podaktori museli ísť do práce. Prídu až po obede. Ale je tu krásne, nádherne, milujem to tu. Pekne vám to tu ukážem. Tuto máme takú chatu, teda nie my, ale naši kamaráti. Tuto večer sedíme. No a my si teraz sadneme tu. Chytajú sa tu rybičky. Je tu krásne, sami to vidíte. Úžasné. No, mohla by som tu byť celý rok aj žiť. Krása. Si nezapla kameru, Kiarinka. No. Stačí? Ty hotová, čo? No takže odchádzame. Bolo nám tu super.
Teraz ideme k mojej mamine zase. Tam budeme do útorku a ideme domov. Trošku som to tu pospratovala, čo bolo treba. No, ideme si dať ešte kávičku a ideme preč. Jarka tá už čaká. Úžasne tu bolo. Ideme ešte kávu uvariť. Akože 10 kg som tu pribrala. My sme nič nerobili, len jedli a sedeli. Na kúpanie až tak počasie nebolo. Boli sme na hryboch síce. To vám ešte ukážem, hrybiky. Tie si tu ešte nechávame sušiť. To je môj braček. Toto je môj braček milovaný. A tuto máme hrybiky. No ešte pár máme v košiku, ale to spravíme si z toho tú praženicu. No a Jarko sa nám postará o to, aby sa nám to tu presušilo. To je rybár. Čo sme tu boli tie 4 dni alebo 4 noci vlastne, tak nejakých 3 pleskačov, 2 kaprov, sumca, zubača. Takže celkom brali. Je tu nádherne. A samozrejme, že plánujeme už aj na budúci rok. Ak nás sem pustia, tak že prídeme znovu. Lebo je tu fantastický a fantastickí ľudia. No, tú chatu vám ukazovať nebudem znútra, lebo to zase je ich súkromie. Takže oni sú už teraz v práci obaja. Priniesť.